Ježiš povedal svojim učeníkom: ak váša spravodlivosť nebude väčšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizejov, nevojdete do nebeského kráľovstva. Počuli ste, že otcom bolo povedané: nezabiješ. Kto by teda zabil, pôjde pred súd. No ja vám hovorím, pred súd pôjde každý, kto sa na svojho brata hnevá. Kto svojmu bratovi povie hlupák, pôjde pred veľradu. A kto mu povie: ty bohapustý blázon, pôjde do pekelného ohňa. Keď teda prinášaš dar na oltár a tam si spomenieš, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj svoj dar tam pred oltárom a choď sa najprv zmieriť so svojim bratom. Až potom príď a obetuj svoj dar. Pokonaj sa včas so svojim protivníkom, kým si s ním na ceste, aby ťa protivník nevydal sudcovi a sudca strážnikovi, a aby ťa neuvrhli do väzenia. Veru, hovorím ti, nevyjdeš odtiaľ, kým nezaplatíš do ostatného haliera. Pán Ježiš toto učil pred 2000 rokmi. A mnohým z nás stále ešte stačí, že nikoho nezabili, nič neukradli, aby sa cítili, že nemajú hriech. Učenie Pána Ježiša ide do hĺbky, do jadra jednotlivých prikázaní. Prosme dnes Pána, aby sme boli schopní konečne pochopiť pravý zmysel jeho učenia. K tomu ti, brata, sestra, na celý tento deň žehnám v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.